Ahojte, volám sa Dominika Bezdeková a momentálne som v poslednom ročníku bakalárskeho programu chémie na Prírodovedeckej fakulte Masarykovej univerzity v Brne. V rámci letnej školy mladých chemikov, ktorá sa žiaľ kvôli súčasnej situácii nebude môcť uskutočniť, by som vám rada aspoň takouto formou predstavila kúsok z toho, čo sa na tomto letnom kurze učí. Dnes sa budeme rozprávať o alkénoch a alkínoch, pričom môžeme z veľkej časti vychádzať z Erikovho predošlého videa, kde vám boli predstavené alkány. Začníme postupne, a teda alkénmi. Alkény sú acyklické uhľovodíky, ktoré vo svojom uhlíkovom reťazci majú jednu dvojitú väzbu a ostatné väzby sú jednoduché. Patria teda medzi nenasýtené zlúčeniny. Tak ako alkány tvoria homologický rad so všeobecným vzorcom CnH2n, ktorý, ak si spomenieme z minulého videa, je totožný so vzorcom pre cykloalkány. Prvé členy homologického radu sú etén, propén, butén a tak ako pri alkánoch to pokračuje ďalej. Kde môžeme alkény nájsť? Opäť môžeme hľadať podobnosť s alkánmi, tak ako niektoré alkány sa vyskytujú v zemnom plyne a rope, tak aj alkény môžeme nájsť v týchto surovinách. A podobne aj alkény môžeme získať pri krakovaní ropy. Okrem toho sa pripravujú napríklad dehydratáciou alkoholov kyselinou alebo z alkylhalogenidov odštiepením halogén vodíka, ale o tom zas inokedy. Alkánom sa tieto látky podobajú aj svojimi fyzikálnymi vlastnosťami. Napríklad nižšie alkény sú plyny, zatiaľ čo vyššie sú prchavé kvapaliny až pevné látky. Chemicky sa od nich ale podstatne líšia, a to práve prítomnosťou dvojitej väzby. Dvojitá väzba sa skladá z väzby sigma, ktorá sa označuje nasledujúcim gréckym písmenom a je situovaná na spojnici atomových jadier. To znamená, že ak by sme spojili atómy, znázornené na obrázku čiernymi bodkami úsečkou, elektróny, ktoré tvoria sigma väzbu, sa budú nachádzať pozdĺž tejto pomyselnej úsečky, čo je v tomto prípade znázornené červeným oblakom. Ďalej sa dvojitá väzba skladá z väzby pi, značenej nasledujúcim gréckym písmenom a je situovaná kolmo na spojnicu atómových jadier. Respektíve, ak by sme spojili atómové jadrá úsečkou, táto úsečka nám akoby rozdelila rovinu na dve polroviny, hornú a dolnú. Elektróny pi väzby sa potom budú nachádzať na týchto dvoch polrovinách, teda nad a pod spomínanou úsečkou. Dĺžka dvojitej väzby je oproti jednoduchej väzbe menšia. Navyše okolo dvojitej väzby nie je možná voľná rotácia ako v prípade jednoduchej. To teda na rozdiel od alkánov umožňuje existenciu stereoizomérom, ktoré sa líšia svojimi vlastnosťami, napríklad teplotou varu. Čo sú to stereoizoméry? Poďme sa na to pozrieť bližšie. Zoberme si napríklad etylen. Ak nahradíme jeden atom vodíka na každom uhlíku tvoriacom dvojitú väzbu metylovou skupinou, môžeme vzniknutú látku usporiadať dvomi spôsobmi. Buď oba metily, všeobecne tzv. Substituenty, umiestnime na rovnakú stranu, respektíve polrovinu, v tomto prípade teda dole, a vodíky takisto umiestnime na rovnakú stranu, v tomto prípade hore, získame prvý z dvojice izomérov. Druhým spôsobom usporiadania je, že každý metyl umiestnime na opačnú stranu oproti sebe. A rovnako tak umiestnime oproti sebe aj dva vodíky. Získame tak druhý izomér. Výsledkom sú potom dva izoméry, v našom prípade dva but-2-ény, ktoré možno súhrne označiť ako stereoizoméry. Stereoizoméry sú priestorové izoméry, ktoré majú síce rovnakú konštitúciu, v oboch prípadoch ide o but-2-én, ale líšia sa priestorovým usporiadaním. V prípade alkenov sa ešte špeciálne označujú ako geometrické izoméry cis a trans. Cis je stereoizomer, ktorý má dva rovnaké substituenty, v našom prípade metily, umiestnené na tej istej strane od dvojitej väzby, čiže hore alebo dole. Naopak trans stereoizomer má dva rovnaké substituenty umiestnené na opačnej strane oproti sebe. Čo sa týka názvoslovia, je veľmi jednoduché.
Zoberie sa názov príslušného alkánu podľa počtu uhlíkových atómov v reťazci a prípona AN sa nahradí príponou N. Uveďme si príklad. Máme uhľovodík so 4 uhlíkmi v reťazci. Podľa názvoslovia alkánov by sa nazýval bután. Následne treba zameniť príponu AN za príponu N a dostávame butén. Toto však platí len v prípade, že dvojitá väzba sa nachádza na začiatku, respektíve konci uhlíkového reťazca, teda medzi uhlíkmi C1 a C2. Ak sa dvojitá väzba nachádza niekde v strede reťazca, je dôležité v názve uviesť jej pozíciu, a to práve číselným označením, takzvaným lokantom. Ak by sa dvojitá väzba nachádzala medzi uhlíkmi C2 a C3, napríklad pre spomínaný butén, zoberie sa názov vyjadrujúci počet uhlíkov bez príponu AN, pre 4 je bután, bez AN je but. Medzi pomlčky sa vloží pozícia dvojitej väzby, tu sa vyskytuje medzi uhlíkom 2 a 3, takže sa pridá číselný lokant 2 a nakoniec prípona N. Dostávame tak but 2N. Tento spôsob možno aplikovať aj v prvom prípade, ak sa dvojitá väzba nachádza medzi uhlíkmi C1 a C2, čiže napríklad but 1N, ale bežne sa vynecháva a používa sa názov bez lokantu. Skúsme si ešte ďalšie príklady. Máme takýto uhľovodík. Po sčítaní uhlíkov zistíme, že ich má 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Podľa názvoslovia alkánov by to bol teda hexán. Vidíme však, že obsahuje dvojitú väzbu, a to na pozícii C1 a C2. Takže stačí príponu AN nahradiť príponou N a dostávame hexén. Ak sa pozrieme na ďalší príklad, opäť ide o hexén, ale v tomto prípade sa dvojitá väzba nachádza medzi uhlíkmi C2 a C3. Takže musíme do názvu vložiť číselný lokant. Tým dostávame názov hex 2N. Prítomnosť dvojitej väzby spôsobuje vysokú reaktivitu alkénov v porovnaní s alkánmi aj zároveň reakčným centrom, miestom, v ktorom dochádza k štiepeniu jednej z väzieb. Otázkou však je, ktorá z väzieb sa pri reakciách štiepi, sigma alebo pi. Odpoveď je jednoduchá. Sigma väzba je pevnejšia a stabilnejšia ako väzba pi, a teda sa bude štiepiť práve väzba pi. Väčšina reakcií, ktorých sa alkény zúčastňujú, sú adície. V adícii dochádza k zrušeniu dvojitej väzby, teda znižovaniu stupňa nenasýtenosti a naviazaniu častí rozpadnutého reakčného činidla na oba uhlíkové atómy, tvoriace dvojitú väzbu. Činidlo je látka, väčšinou anorganická, s pomerne nízkou molekulovou hmotnosťou, ktorá je jedným z reaktantov. Čo sa týka jej štiepenia, existujú dva spôsoby. Homolýza, kde sa činidlo rozpadá homolyticky na dva rovnocenné radikály, ktoré obsahujú každý jeden nespárený elektrón. Druhým spôsobom je heterolytické štiepenie, alebo tzv. Heterolýza, kde v dôsledku toho, že činidlom sú polárne molekuly, jeden prvok má vyššiu elektronegativitu než druhý, a teda k sebe priťahuje elektróny danej väzby, rozpadom získame dva jóny. Kation, tvorený prvkom s nižšou elektronegativitou, ktorý stratil elektrón a získal tak kladný náboj. A anion, tvorený prvkom s vyššou elektronegativitou, ktorý naopak elektrón získal, teda získal záporný náboj. Prvým typom adície, ktorú si spomenieme, je adícia vodíka, nazývaná aj ako hydrogenácia. Ak si za konkrétny príklad zoberieme adíciu vodíka na etylén, reakciou dostaneme etán. Ako sa to stane? Najskôr sa rozruší dvojitá väzba medzi uhlíkmi, a následne sa na oba tieto uhlíky naviaže atóm vodíka z molekuly vodíka. Hydrogenácia dvojitej väzby má veľký význam pri stužovaní tukov. Tuky totiž často obsahujú dvojité väzby, na ktoré sa naväzujú atómy vodíku a tým sa kvapalný stav tuku mení na tuhý.
Ďalším typom adície je adícia halogénu, alebo tzv. Halogenácia. Uvažujme napríklad adíciu brómu na etylén. Dvojitá väzba sa rozruší a na oba atomové uhlíky sa naviaže atóm brómu. Dostaneme tak 1,2-dibróm etán. Adícia brómu sa používa aj ako dôkaz dvojitej väzby, pretože pri reakcii zaniká červenohnedé sfarbenie reakčnej zmesi spôsobené brómom. To môžeme vizuálne, čiže okom pozorovať. Brom totiž počas reakcie, ako sme si ukázali, sa naviaže na uhľovodík a vznikne bezfarebný brom derivát. Pozorujeme teda odfarbenie reakčnej zmesi. Veľmi podobne ako adícia halogénu prebieha aj adícia halogén vodíka. Na rozdiel od halogénu, v tomto prípade na dvojitú väzbu naväzujeme dva rozdielne prvky, respektíve vodíkový kation a bromidový anión. Naväzovanie bude závisieť na type molekuly, ktorá môže byť buď symetrická alebo nesymetrická. Symetrická molekula je molekula, v ktorej substituenty naviazané na uhlíkoch s dvojitou väzbou sú rovnaké. Ukážme si vysvetlenie na konkrétnom príklade, napríklad adícia bromovodíku na etylén. Etylén je symetrickou molekulou, pretože na uhlíkoch s dvojitou väzbou sú naviazané 4 rovnaké substituenty, 4 vodíky. Reakcia prebieha tak, že dvojitá väzba sa rozruší, atóm brómu sa naviaže na jeden uhlík a atóm vodíka na druhý. A keďže je molekula etylénu symetrická, je jedno, na ktorý atóm uhlíka naviažeme bróm a na ktorý vodík. Problém však nastáva, ak molekula alkénu je nesymetrická, teda uhlíky, na ktoré naväzujeme substituenty, nie sú rovnocenné, ale obsahujú rôzne substituenty. Napríklad propén, na jednom uhlíku sú naviazané dva atómy vodíku a na druhom je vodík a metyl. Týmto problémom sa zaoberal v minulosti aj ruský chemik Markovníkov, ktorý na základe experimentálnych skúseností odvodil tzv. Markovníkovo pravidlo. To sa týka polárnych činidiel naväzovaných na nesymetrické molekuly. Polárne činidla sme si pred chvíľou spomínali a ide o látky, v ktorých jeden atóm má vyššiu elektronegativitu ako druhý a teda k sebe priťahuje elektróny väzby, ktorá medzi nimi je. A ako sme už povedali predtým, polárne činidlo sa štepí heterolyticky. Takým polárnym činidlom je napríklad bromovodík, v ktorom bróm je elektronegatívnejší a teda k sebe priťahuje elektróny, získava záporný náboj a vzniká bromidový anión. Naopak vodík získava kladný náboj, keďže elektróny stratil a vzniká tzv. Vodíkový kation. No a podľa Markovníkovho pravidla sa pri reakcii polárnych činidiel s nesymetrickými alkénmi aduje kladnejšia časť činidla, pri bromovodíku je to vodíkový kation, na uhlík s väčším počtom vodíkových atómov, kým zápornejšia časť, pri bromovodíku bromidový anión, sa aduje na uhlík s menším počtom vodíkov, teda s väčším počtom substituentov. Adícia vody, označovaná aj ako hydratácia, funguje veľmi podobne ako adícia halogén vodíkov. Voda, ako polárne činidlo, sa rozpada na kladnú časť, opäť vodíkový kation, a zápornú časť, hydroxidový anión, ktoré sa adujú na dvojitú väzbu. V prípade symetrických alkénov nezáleží na tom, na ktorý uhlík adujeme hydroxidový anión a na ktorý vodíkový kation. Ako vidíme na obrázku, adíciou vody na etén vzniká alkohol, ktorý sa nazýva etanol. V prípade nesymetrických alkénov sa hydroxidový anión ako záporná časť aduje na uhlík s menším počtom vodíkov a vodíkový kation ako kladná časť na uhlík s väčším počtom vodíkov, teda na ten, ktorý je menej substituovaný. Medzi ďalšie významné reakcie alkénov patria oxidácie. Tie sa môžu uskutočniť rôznymi oxidovadlami, napríklad manganistanom draselným, ozónom alebo oxidom osmičelým. Pritom nám vznikajú kyslíkaté deriváty ako alkoholy, aldehydy, ketóny, karboxylové kyseliny
ale o tom sa dozviete v inom videu. Reakcia s manganistanom draselným sa takisto ako reakcia s brómom používa ako dôkaz prítomnosti dvojitej väzby, pretože pôvodný fialový roztok sa po zreagovaní odfarbí. Posledným typom, ktorý si dnes spomenieme, je polymerizácia. Týka sa najmä etylénu a propylénu. Polymerizácia je reakcia, pri ktorej vznikajú spájaním monomérov poliméry. Poďme si to však rozobrať. Monoméry sú stavebné štruktúrne jednotky, ktoré majú oproti polimérom nízku relatívnu molekulovú hmotnosť, v tomto prípade vidíme etén, a ktoré sa v polimére pravidelne opakujú. V tomto polimére sa N krát opakuje CH2CH2. Poliméry, ktoré označujeme aj ako makromolekuly, majú veľkú relatívnu molekulovú hmotnosť a vznikajú N-násobným opakovaním jednej stavebnej jednotky, spomínaného monoméru. Vo vzorci sa táto opakujúca sa jednotka uvádza v zátvorke a číslo N za zátvorkou znamená, že sa jednotka opakuje N krát. Nevieme reálne koľko. Hovorí sa mu polymerizačný stupeň a pri niektorých polyméroch môže byť rovný až niekoľko desiatok tisíc. Ak sa bližšie pozrieme na danú reakciu polymerizácie, tak ide o mnohokrát opakovanú adíciu, tzv. Polyadíciu, pri ktorej zaniká dvojitá väzba a aduje sa vždy ďalšia a ďalšia stavebná jednotka monoméru. Polymerizáciou etylénu a propylénu získavame veľmi používané plasty. Názov takého polyméru sa tvorí predponou poly a pridaním názvu alkénu, z ktorého je polymér odvodený, napríklad polyetylén a polypropylén. Polyetylén možno pripraviť rôznymi spôsobmi a v závislosti na spôsobe tejto prípravy vzniká polyetylén s rôznym stupňom tvrdosti. Napríklad pomerne tvarovateľný a mäkký polyetylén sa používa pre výrobu fólií, alebo naopak pevný a tvrdý pre výrobu implantátov a protéz. Na záver časti o alkénoch si povieme niečo viac o typických zastupiteľoch tejto skupiny, etyléne a propéne. Oba alkény sú bezfarebné plyny s typickými zápachmi. Etén má sladkastý a pyžmový zápach, zatiaľ čo propén smrdí po benzíne. Oba plyny sú horľavé, etén dokonca pri zmiešaní so vzduchom vybuchuje. Etylén sa používa pri príprave etanolu, polyetylénu, acetaldehydu a styrénu. Propén zas našiel využitie pri príprave polypropylénu, kuménu a acetónu. Druhou časťou tejto prezentácie sú alkíny, ktoré sú svojimi fyzikálnymi a chemickými vlastnosťami veľmi podobné alkénom, takže budeme môcť pri veľa veciach vychádzať z toho, čo sme si už povedali. Alkíny sú takisto acyklické uhľovodíky, ktorých molekuly majú v uhlíkovom reťazci okrem jednoduchých väzieb a jednu trojitú väzbu. Patria teda medzi nenasýtené zlúčeniny. Tieto zlúčeniny takisto ako alkény tvoria homologický rad so všeobecným vzorcom CnH2n-2. Prvým uhľovodíkom v rade alkínov je etín, pri ktorom sa častejšie stretneme s pomenovaním acetylén. No a nasledujú propín, butín, pentín a tak ďalej. Prvé dva členy homologického radu alkínov sú za bežných podmienok plyny, ďalšie kvapaliny a vyššie sú pevné látky. Alkíny sa od alkénov odlišujú v tom, že namiesto dvojitej väzby obsahujú väzbu trojitu. Tá sa skladá z jednej väzby sigma a dvoch väzieb pi. Väzbu teda celkovo tvorí 6 elektrónov. Dve väzby pi spôsobujú, že vzdialenosť medzi atomami uhlíka viazanými trojitou väzbou je ešte menšia ako pri dvojitej väzbe. Trojitá väzba je teda najkračou zo všetkých väzieb medzi uhlíkovými atómami v uhľovodíkoch. Nenasýtenosť alkínov dokazujeme rovnako ako nenasýtenosť alkénov, brómovou vodou alebo roztokom manganistanu draselného. Čo sa týka názvoslovia, je obdobné tomu pre alkény. Opäť sa vychádza z názvu alkánu pre daný počet uhlíkových atómov,
a prípona an sa v tomto prípade nahrádza príponou in. Aj pri alkynoch platí, že ak sa trojitá väzba nenachádza na začiatku reťazca, v názve treba uviesť jej pozíciu, a to zahrnutím číselného lokantu medzi koreň slova, pochádzajúceho z alkánu, a príponu in. Ukážeme si to na nasledujúcom obrázku. Podľa počtu uhlíkov, 1, 2, 3, 4, ak by obsahoval len jednoduché väzby, by šlo o bután. Príponu an nahradíme príponou in a skontrolujeme, kde sa trojitá väzba v rámci reťazca nachádza. Tu je na začiatku, teda nemusíme uvádzať jej polohu v rámci reťazca a dostávame názov butín. Ak by sa trojitá väzba nachádzala medzi uhlíkmi C2 a C3, uvedieme medzi koreňom slova a príponou ešte číselný lokant 2. Teda spolu dostávame but 2 in. Rovnako ako pri alkénoch, aj pri alkynoch sú väzby pi menej pevné ako väzba sigma. Aj v tomto prípade sa väzba stáva reakčným centrom, miestom, v ktorom dochádza k väčšine reakcií. Alkyny sú však oveľa reaktívnejšie ako alkény. Väčšiu reaktivitu spôsobuje práve prítomnosť trojitej väzby v štruktúre alkynov. Typickými reakciami alkynov sú takisto adície. Na rozdiel od alkénov však tieto adície môžu prebiehať až do 2 stupňov. Čo to znamená? Pri reakcii môže zanikať jedna pi väzba, vtedy hovoríme o adícii do 1. stupňa alebo o tzv. Čiastočnej adícii, pri ktorej vznikajú zlúčeniny s dvojitou väzbou. Ak zanikajú obe pi väzby, ide o adíciu do 2. stupňa alebo úplnú adíciu, pri ktorej vznikajú zlúčeniny s jednoduchou väzbou. Poďme si opäť v krátkosti uviesť niektoré typy adície. Ako prvú si spomenieme adíciu halogenvodíka, konkrétne adíciu bromovodíka na acetylen. Pri adícii do 1. stupňa nám zaniká prvá väzba pi a na atómy uhlíka sa naväzuje vodíkový kation a bromidový anion. Vzniká brom-etén alebo tzv. Vinylbromid. Ak by sme uvažovali nesymetrickú molekulu, napríklad propín, klasicky, ako sme si povedali, využijeme Markovníkovo pravidlo. Teda na uhlík s väčším počtom vodíkov naviažeme kladnú časť, vodíkový kation, a na uhlík s menším počtom vodíkov naviažeme zápornú časť, bromidový anion. Pôvodná reakcia bromovodíka s acetylenom môže ďalej pokračovať, pričom bude zanikať druhá väzba pi a bude sa naväzovať ďalšia molekula bromovodíka. Naväzovanie bude prebiehať rovnakým spôsobom, v tomto prípade však budeme musieť uplatniť Markovníkovo pravidlo. Na uhlík s väčším počtom vodíkov sa bude naväzovať vodíkový kation a na uhlík s menším počtom vodíkov a už s naviazaným jedným bromom sa bude naväzovať bromidový anion. Adíciou bromovodíka na acetylen do 2. stupňa tak získame 1,1 dibrometán. Významnou adíciou je adícia vody. Vzorom nám bude opäť adícia vody na acetylen. Táto adícia je však veľmi špecifická a môže prebiehať len za katalýzy kyselinou sírovou a síranom ortuťnatým. V prvej fáze nám po naviazaní H plus kationu a hydroxidového OH minus anionu vzniká tzv. Vinyl alkohol. Ten je však málo stály a rýchlo sa prešmikuje na etanál alebo tzv. Acetaldehyd. Reakcia nám teda nepobeží do 2. stupňa, pretože dochádza k reakcii nazývanej prešmik. V prešmiku dochádza k presunu dvojitej väzby z miesta medzi uhlíkmi na miesto medzi uhlíkom a kyslíkom. Vodík z OH skupiny prechádza na skupinu CH2 a vzniká nám tá karbonilová zlúčenina aldehyd alebo ketón. Prešmikom nám vzniká dvojica zlúčenín, ktorá sa označuje ako tautoméry.
Ide o konštitučné izoméry, ktoré sa navzájom líšia polohou vodíka a polohou a druhom dvojitej väzby. Tautomer s väzbou CC a s hydroxylovou skupinou OH označujeme ako enol formu. Tautomer s karbonylovou skupinou CO označujeme ako oxoformu, alebo tzv. Ketoformu. V našom prípade je vinyl alkohol enol formou a acetaldehyd oxoformou. Ďalším typom reakcií, ktoré alkyny podstupujú, sú oxidácie, napríklad vodným roztokom manganistanu draselného. Tak ako pri alkénoch, manganistan oxiduje molekulu na mieste násobnej väzby, čo sa prejaví vymiznutím pôvodného fialového sfarbenia roztoku. Preto sa táto reakcia všeobecne používa na dôkaz alkénov aj alkínov. Posledný špeciálny typ reakcie pramení z mierne kyslého charakteru vodíka naviazaného na uhlíku s trojitou väzbou. Náhradou takéhoto vodíka kovom vznikajú soli. V prípade acetylénu ich označujeme ako tzv. Acetylidy. Napríklad reakciou so striebrom vzniká acetylid strieborný, reakciou s meďou acetylid medný. Oba tieto acetylidy sú výbušné. Acetylid vápenatý, ktorý vzniká reakciou acetylénu s vápnikom, sa bežne nazýva karbid vápenatý. Počas celej prezentácie tejto časti sme ku všetkým príkladom ako model využívali acetylén, preto by sa patrilo vedieť o tejto zlúčenine niečo viac. Acetylén je bezfarebný plyn, ktorý je v čistom stave bez zápachu, technicky etín naopak nepríjemne zapácha. Jeho zmes so vzduchom po zapálení vybuchuje, čistý acetylén vybuchuje dokonca už stlačením. V súčasnosti sa moderne vyrába zo zemného plynu a používa sa pri zváraní, lebo s kyslíkom v špeciálnych horákoch vzniká plameň, ktorý dosahuje teplotu až 3000 stupňov Celzia. Okrem toho sa etín ako priemyselná surovina aplikuje pri výrobe mnohých organických látok, napríklad vinylchloridu, či acetaldehydu. To by bolo z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že si niečo málo z tohto videa odnesiete. Pekný deň!